Nám sa už okolo zatrieda historikov. Petr Strnad cieľi v prvej súťažnej jazdy do svojou Škodou 130 možno by sme mohli povedať, že oproti prvej tretinkovej a druhej súťažnej jazdy. Takže je nejaké 3 sekundičky za Alešom Lejnekom, ktorý zatiaľ vyhral s historikom. On postupil 8F a dosiahol čas 3, 4.
2 minuty 48 sekund 4.